Vedel si, keď ťa dievča skutočne miluje, ty si prvý človek, s ktorým sa podelí o každú dobrú aj zlú správu. Rešpektuje tvoje sny a motivuje ťa, aby si šiel za nimi. Stará sa o tvoje šťastie viac ako o svoje vlastné. Podelí sa s tebou o každý malý detail svojho života. Stáva sa tvojou odvahou, silou a spoločničkou v každom dobrom aj zlom čase. Vychutnáva si čas s tebou. Usmieva sa, keď si na blízku. Rešpektuje ťa. Oblieka sa pre teba, nie pre verejnosť. Hľadá dôvody, aby sa s tebou rozprávala. Stará sa o tvoju rodinu. Väčšinou sa na teba pozerá. Vždy ťa povzbudzuje. Aktívne ťa počúva a chápe tvoje potreby. S radosťou ťa prijíma takého, aký si a nadovšetko ti často hovorí: milujem ťa. Teraz označ svoju dámu v komentároch a povedz jej: milujem ťa, pretože táto kráľovná si to zaslúži. Prosím, nezabudni zanechať like. Ďakujem.